Takže, zdravím vás, vítajte späť na tomto kanáli a je sobota a to znamená, že v dnešnom videu sa pozrieme, čo sa stalo minulý týždeň na trhu. Na konci videa vám poviem, aké akcie som kupoval. Ale predtým, ako sa pustíme ďalej, tak som povedal, že som spravil chybu minulý týždeň v sobotu, keď som robil video, kde som ukázal túto tabuľku, kde som povedal, že tieto všetky spoločnosti v podstate ukážu tento týždeň svoje finančné výkazy. Ale ako poukázal Matej Repa, ktorému sa ospravedlňujem, lebo som nepochopil jeho koment, čiže sorry kámo, tak v podstate to bol rozpis spoločnosti za celý mesiac, nie len za ten týždeň, ja som si to zle pozrel. Čiže Matej Repa mi to v komente napísal, snažil sa mi to vysvetliť, ale ja som to nepochopil, takže sorry kámo, dík, že si to poukázal. Týmto chcem povedať všetkým, že ak uvidíte nejaké chyby v mojich videách, proste vidíte tam niečo, čo tam nepasuje alebo čo nie je správne, tak ma prosím opravte. Ja som sa rozhodol robiť tieto videá preto, aby som sa hlavne naučil aj ja. Bo nevravím, že všetko viem, investujem 2 roky, učím sa to sám, nemám žiadnu školu, nejakú ekonomickú, alebo proste investičnú, alebo bankársku proste. Takže som samouk, učím sa to sám, takže nevravím, že všetko viem, preto všetko, čo vravím, tam vám ukazujem články a zdroje, aby ste verili, alebo aby som to mal podložené. Ostatné sú iba moje názory, čo mne funguje, ako to ja robím. A práve preto by ste sa nemali riadiť mojimi radami, ale mali by ste si spraviť vlastnú analýzu, bo ja nie som finančný poradca, takže všetky vaše rozhodnutia sú na vás. Takže ak uvidíte nejaké chyby, alebo ak sa vám dačo nepáči, tak napíšte do komentu, dajte mi vedieť, lebo ja sa rád učím. A tieto videá, ako som povedal, som spravil aj kvôli tomu, aby som sa ja naučil hlavne čo najviac o hľadom investovaní, aby som pomohol ľuďom, čo sa týka investovania, finančnej gramotnosti a zlepšenia našej finančnej situácie. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť. A áno, dajte like, ak si tu prvýkrát, dajte odber a poďme na to. Takže tento týždeň dali vonku finančné výkazy firmy ako Citigroup, Wells Fargo, Goldman Sachs, Morgan Stanley. A na budúci týždeň máme napríklad IBM v pondelok, Netflix, Snapchat, Procter & Gamble, Philip Morris v utorok, v stredu máme Verizon a potom vo štvrtok máme Intel, 3M, Coca-Cola, AT&T, v piatok máme American Express. Čiže najprv sa pozrieme na trh a potom si pozrieme nejaké tie finančné výkazy, čo sa týka týchto firiem, ktoré ich vydali tento týždeň a potom vám ukážem, aké akcie som ja kupoval. Môžeme vidieť teda, že z začiatku týždňa sa niesol celkom pozitívne. S&P 500 stúpol 1,6%, Nasdaq 2,6% a Dow Jones 0,9%. Potom sme mohli vidieť pokles trhu až do štvrtku, čo bolo hlavne zapričinenie zase nevedomosťou ohľadom stimulu z balíčku a 900 000 Američanov nahlásilo nezamestnanosť, čo bol najväčší počet od augusta. Čiže zase teda prevládala negativita u investorov, čo sa týka ekonomiky krajiny. V piatok, ako môžeme vidieť, sa trh trochu spamätal na ďalšiu nájde stimulusu a pozitívne správy napríklad od spoločnosti Pfizer ohľadom vakcíny, ktorá by mala ísť na testy v strede novembra. Ďalšia pozitívna správa bola, že consumer spending zrástol viac, ako sa očakávalo. Ale do koncu dňa sme mali zase prepad a S&P skončil iba so ziskom 0,01%, Dow Jones 0,39% a Nasdaq padol o 0,36%. Čiže čo sa týka výsledkov za celý týždeň, tak S&P 500 bol hore 0,19%, Dow Jones 0,46% a Nasdaq 0,44%. Investorov taktiež potešili správy ohľadom spoločnosti Boeing a o tom, že ich lietadlo 737 MAX znova je oprávnené lietať a to potom ako agentúra uznala opäť za bezpečné. Ich cena akcie vzrástla a teda akcie spoločnosti Wells Fargo stratili 6% v stredu, keď spoločnosť vykázala nižšie zisky, ako sa očakávalo. Vykázali 42 centu zisku na akciu a očakávalo sa 0,44, ich revenue kleslo o 14%. Ich zisky z úrokov klesli o 19%, na to z dôvodu nízkych úrokových sadzieb. Spoločnosť Citigroup zaznamenala lepší zisk a tržby, ako sa očakávalo, a ich akcia stúpla v útorok, aj keď zaznamenali pokles ich ziskov zo 4,9 miliardy na 3,2 miliardy dolárov. Investičná banka Goldman Sachs zaznamenala rast ich revenue až o 10% na 9,19 miliardy a taktiež rast ich ziskov až o 12%. Najväčšia svetová zdravotná spoločnosť Johnson & Johnson taktiež zaznamenala rast ich revenue o 2% na 21,1 miliardy dolárov. Taktiež zväčšili ich predpoveď na celý rok zo 79 miliard na 82 miliard. Ale ich akcia klesla kvôli zastaveniu ich finálnej fázy na vakcínu, keďže jeden zo 60 000 zúčastnených zaznamenal nevysvetliteľné zlé príznaky.
Takže to boli nejaké tie finančné správy a prehľad trhu a teraz sa poďme pozrieť, čo som kupoval tento týždeň. Čiže môžeme vidieť, že som kupoval akcie spoločnosti Square vo štvrtok za $1,900 a v piatok za $576, čiže dokopy to bolo 1476 a vyšlo mi 13 akcií. A potom som ešte kúpil v piatok 6 akcií spoločnosti TattooChef, keďže v ten deň TattooChef padol o 8%, tak som v podstate využil situáciu a kúpil akcie za lepšiu cenu. A tu pri tejto transakcii môžeme vidieť, že vlastne forum merger sa zmenilo na TattooChef. Takže automaticky sa mi zmenili akcie a to znamená, že dohoda o fúzii prešla. A TattooChef je teraz na akciovom trhu pod tickerom TTCF. Takže mňa tento týždeň určite potešil, aj keď trh padal, tak moje akcie išli hore. Čo sa týka NIA, ktoré dostalo upgrade z dvoch veľkých kredibilných bank. A to vlastne získalo 32% za jeden týždeň. A taktiež moja druhá spoločnosť Katech Solar, ktorá vykázala dobrú finančnú správu a išla v piatok hore 18%. A v podstate snažím sa teraz budovať väčšiu pozíciu spoločnosti Square. Myslím si, že je to dobrá spoločnosť a myslím, že mi priniesie dosť veľký zisk, čo sa týka budúceho rastu. A je to určite dobrá spoločnosť, majú dobrý biznis model. Ak sa viacej zaujímaš o túto spoločnosť, tak si pozri toto video, robil som na ňu analýzu. Takže toto sa vlastne snažím teraz spraviť. A taktiež si vybudovať nejakú tú pozíciu v TattooChef, lebo teraz vlastne, ako sme mohli vidieť, tak fúzia prešla, teraz sú vlastne na akciovom trhu. A na túto spoločnosť som taktiež robil video, tak si ho pozri. Toto sú teraz dve spoločnosti, do ktorých sa snažím ja teraz dať viacej peňazí každý týždeň, lebo tam mám výplatu, aby som si vybudoval nejakú tú väčšiu pozíciu. A potom, keď si vybudujem takú pozíciu, ako chcem, tak sa presúžim na ďalšie investície. Takže toto bol teda prehľad trhu, prehľad toho, čo som ja kupoval. Mohli sme vidieť nejaké tie finančné správy, niektoré boli dobré, niektoré boli zlé. Čiže je to také vybalansované, ako sme videli, consumer spending zrástol, ale stále je tam teda tá nevedomosť toho stimulus balíčku, aké Trump povedal, že je ochotný podpísať vlastne tých 1,8 trilióna, ale vlastne demokratická strana, vlastne teraz je to na nich a na nich sa čaká, čo vlastne s týmto stimulus balíčkom bude. Čiže určite podľa mňa do budúcnosti, do najbližších budúcich týždňov môžeme čakať nejakú tú volatilitu, čo sa týka stále prípady ohľadom korony, čo sa týka stimulusu, voľby idú, takže určite máme také finančné správy, čiže všetko bude záležať podľa toho, ako sa ekonomika, ako sa tieto veci odvíjajú a tak bude určite nasledovať aj akciový trh. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, túto tému zase budeme preberať v sobotu. Napíšte mi do komentu, čo sa vám páčilo, či chcete dať čo viacej, aby som preberal, či sa vám páči tento koncept, či sa vám páči tento koncept týchto updateov, alebo čo by ste chceli iné vedieť. Prosím, podporiť tento kanál, dajte like, dajte koment, pomôžte YouTube algoritmu, pretlačte tieto videá. Ak si tu prvýkrát, dajte odber a poďme si zlepšiť finančnú situáciu spolu a vytvoriť komunitu ľudí, ktorí chcú zlepšiť svoj život a svoje financie. Takže prajem pekný deň, majte sa pekne.